Včera som akurát postol príspevok o anielských číslach a zabudol som tiež spomenúť, že okrem telepatie a channelingu dokážem prijímať informácie aj touto formou, týmito anielskými číslami, a existuje veľmi veľa foriem komunikácií, čo ľudské oči nevidia, neznamená, že neexistuje. U mňa to začalo asi približne 17 rokov dozadu a bolo to úplne všetko spontánne. Vôbec som nevedel o týchto číslach, nevedel som absolútne ani a nevedel som, že aj sa mi takéto veci budú diať v živote. A bol som mladý, koľko som mohol mať? 23 rokov? Príklad hovorím teraz, už sa nepamätám, bolo to dávno a je to irelevantné. Pracoval som 12 v tej dobe, čo si pamätám. Začalo sa mi to diať vyslovene mesiac za mesiacom, niekoľko mesiacov. Sústavne som začal vidieť čísla. Videl som čísla pravidelne opakujúce sa, ako bolo 444, 333, 777. 4 čísla už som nevidel po sebe, ale 2 až 3 som videl. A ako hovorím, buď to bolo, veľakrát to bolo na telefóne, na hodinách skrátka niekde, alebo potom už aj symbolicky to začalo byť, že zrazu išiel som električkou a zrazu som videl proste čísla. Normálne na billboarde bolo, že 333. Ja že what? Čo to je? To není normálne. No a po tých mesiacoch mlčania už mi to fakt nedalo. Naozaj som si myslel, že OK, tak ja som crazy, mne už preskakuje proste, že ak je možné, že išiel som aj vylučovacou metódou. Potom neskôr som sa začal už pýtať aj svojich kamarátov a kolegov dokonca v práci. Samozrejme, oni nič nevedeli o týchto veciach, o týchto nejakých číslach, čo vidím. Nevidel som žiadne filmy alebo niečo, že potom som si začal rozmýšľať nad tým, že či som si to náhodou nesugeroval, tieto veci. Omyl, nič som si nenahovoril, proste tieto čísla prišli spontánne, z ničoho nič, stále som videl, ale nevedel som vtedy, že sú to anielské čísla, je to nejaká forma komunikácie. A potom už mi to fakt nedalo a začal som sa naozaj rýpať v numerológii najprv. Zistil som, že každé jedno číslo má nejaký význam a v tomto svete nič není náhoda, není to iba jedničky a nuly. Začal som zisťovať významy každého jedného čísla individuálne. Samozrejme, keď ich človek neopakuje, tak už zabudne, ale tie najkľúčovejšie čísla si človek vždycky zafixuje už a ako náhle ich vie, tieto čísla, tak už proste nikdy ich z hlavy nedostane proste. Už úplne iným spôsobom reaguje na tieto čísla ako predtým, keď to nevedel. No a po numerológii prišli nejakým spôsobom anielské čísla, lebo už som bol v koncoch, že jak je možné, že proste ich stále vidím. No a potom som zistil vlastne, že toto je komunikácia, že anieli s tebou komunikujú. A nemusia to byť naozaj iba anieli, môžu to byť archanieli, mimozenšťania, mimozenské bytosti, civilizácie, môže to byť Matka Zem, Gaia, môže to byť Boh, jednota. Skrátka, je úplne jedno, aké slová pripíšeme k tejto komunikácii, aj tak je to všetko jedno. Je to láska. Alebo respektíve to môžeme nazvať, že je to zdroj. Akurát tá jednota je rozdelená na viacej frakcií a v tejto galaktickej hre a jedni sa hrajú na dobrých chlapcov a druhí sa hrajú na zlých chlapcov. A ja som vždycky hľadal alternatívne zdroje, pretože z televízií som sa to nikdy nevedel dozvedieť, nikto o tom nehovoril ani v novinách, ani kamaráti o týchto veciach nerozprávali. A dokonca ani na škole sa o tomto nerozprávalo, či je to základná, stredná alebo vysoká škola. Ale mám dobrú správu pre vás. V budúcnosti sa bude rozprávať o týchto veciach, ktoré boli ukrývané veľmi, veľmi, veľmi dlhú dobu. Takže pre všetkých ľudí, ktorí vidíte tieto čísla a doteraz ste ich nedokázali identifikovať, že čo to môže znamenať a nebodaj ste si mysleli, že ste crazy alebo niečo, tak teraz už viete, že nie ste a tieto čísla sú naozaj real. A toto je forma komunikácií a jak som povedal, existuje mnoho foriem, telepatia, channeling, dokonca niektorí ľudia sú senzitívni, podobní ako i mne, že dokážu vycítiť človeka, nemusí ani prehovoriť a dokážem vycítiť jeho energiu. Niekto dokáže vidieť aury. Je to naozaj ako skryté superschopnosti, ja to naozaj pripisujem skrytým superschopnostiam, ako ste videli Avengerov a týchto superhrdinov, to není náhoda, naozaj každý má nejaké schopnosti, len ich zabudol alebo ich nedokáže využiť. Ale ako som povedal, s veľkou silou prichádza veľká zodpovednosť. Treba tieto schopnosti naozaj
používať v prospech dobra a lásky a nepoužívať formou zla, pretože sa to môže sakramensky vypomstiť tomu človeku skôr či neskôr. A tiež ste si mohli všimnúť, že ja nikdy nereagujem na negatívne komentáre. Na čo? Je to úplne zbytočné. Ja tomu nebudem dávať žiadnu energiu proste. Niektoré negatívne komentáre sú NPCčka a niektoré komentáre sú ľudia, ktorí mi neprajú, ale je to úplne v poriadku proste. Ja im nedávam energiu, ja ich mám rád proste, ja viem, že oni ma nemajú radi, ale problém je v tom, že proste ak niekto bude želať druhému zlé veci, tak sa to všetko odrazí doňho a on si potom bude myslieť, že je začarovaný a prekliatý. Takže všetko využívajte iba formou dobra a lásky, nikdy druhou stranou. A ako vždy, ja budem vždycky rozprávať o mimozemských bytostiach, ktoré sú láskavé a chcú nám pomôcť. Opakujem sa znovu, čo ľudské oči nevidia, neznamená, že neexistuje. A momentálne sa globálne na celej planéte deje strašne veľa vecí. Zdá sa to, že prehrávame, ale opak je pravdou. Ak chceme zdvihnúť vibrácie lásky a mať sa dobre, každý musí ísť individuálne, nepozerať sa na svet, na toho a chytať zbytočné nervy, ale pozerať sa na seba, čo ja dokážem spraviť dneska, ako ja môžem byť lepší a lepší. A takto, moji kamaráti, ich dokážeme poraziť. Ak sa vám toto anielské videjko páčilo, nezabudnite mi dať like, komentár na sociálnych sieťach ako je Facebook, YouTube, Instagram alebo tento TikTok. Ma sledujte a napíšte mi určite aj do komentáru, či máte vy skúsenosti s týmito číslami. Mám vás všetkých veľmi rád a pri ďalšom videjku sa vidíme. Čau, čau.